Poslanci mestského zastupiteľstva 13. marca opäť zasadli do rokovacej miestnosti. Pred sebou mali jediný rokovací bod, a to realizáciu spoločného projektu krytej plavárne a krytého kloziska v centre mesta. Predstavitelia mesta budú v rokovaní pokračovať na ďalšom zasadnutí, ktoré sa má uskutočniť 3. apríla. Bolo vykonaných doteraz, viac uznesení bolo, viac štúdií boli z rôznych stránok. A teraz táto posledná štúdia bola z toho hľadiska, že možno za tie roky sa zmenili už aj finančné možnosti, aj celková hospodárska situácia. Tak táto posledná spracovala vlastne možnosť novej krytej plavárne, ale s tým, že aj ľadová plocha, ktorá je na ostrove Ažbetinom, že by to bolo všetky športoviská pokope. A toto vlastne tu štúdia ukazovala, že by bolo vystavané spoločne krytá plaváreň s ľadovou plochou, so zakrytým pred termálnym kúpaliskom pri športovej hale. Vyvolalo to širokú diskusiu a je to, dá sa povedať, veľmi potrebná táto štúdia, že bolo by takého hľadiska nebolo, lebo bolo viacej žiadosti na prekrytie ľadovej plochy, ale nie je to rentabilné, lebo stále, keby sme to prekryli na ostrove, stále by sme na to doplatili, aj doplácame. Krytou plavárňou viete, že máme problémy, najviac sa dopláca vlastne na tú krytú plaváreň, čiže je tu možnosť využiť tzv. Geotermálne využitie energie, a to je možné jedine pri termálnom kúpalisku. Termálne kúpalisko, vieme, že je tam už možno, že pred 10 rokmi mali sa renovať jednotlivé bazény, čiže aby sme zvýšili my tú turistickú možnosť a konkurenciaschopnosť, lebo sme zaostali za ostatnými termálnymi kúpaliskami, aj do toho treba investovať. Čiže týmto by sme naraz všetko vedeli to urobiť. Toto štúdia ukazovala aj to, že aj termálne kúpalisko by sa renovovalo, reštrukturalizovalo, čiže aj tá budova, všetko. Je to zaujímavé, ale niektoré veci na tieto štúdie nevyšli tak, ako sme si boli želali. Veľmi vysoká suma. Tá suma by bola okolo 6,2 milióna eur bez DPH. A z DPH by to bolo 7,5. Je to taká suma, že keď berieme z hospodárskeho hľadiska, mesto nemá takú zaťaženosť, že by sa to nezvládlo. Len tu prichádza ďalšia vec. Toto je na dlhšie obdobie, určite by to bolo vhodné pre mesto, lebo boli by všetky športoviská na jednom mieste. Len tá suma je taká, že tam by sa to splácalo možno aj 10 rokov. A jedná sa o to, že na dlhé obdobie všetky investície tu v meste by bolo treba pozastaviť. Ale je to taká dôležitá otázka pre naše mesto a pre náš región, že určite nerozhodne o tom mestský úrad nemôže, ani zastupiteľstvo nedoporučujem. Čiže my chceme o tomto, aby aj obyvatelia sa mohli k tomuto vyjadriť, lebo to je dôležitá otázka. Čiže takú občiansku diskusiu o tomto, aby sme boli v obraze, čo asi potrebujeme. Začali sme o 2 hodine a asi skoro 4 hodiny sme o tom jednali. Ani sme to nemohli uzavrieť, len sme to preverali. Egy kvázi rendkívüli testületést tartottunk, amelynek egy programpontja volt, megtárgyaltuk egy új komáromi sport és szabadidő központ létrehozásának a tervezetét. A testületülésen megjelentek a tervezetet előtt elkészítő KFT, a Blue Chili KFT. Toto kvázi mimoriadne zastupiteľstvo malo jediný bod programu. Rokovali sme o realizácii návrhu nového komárňanského športovo-rekreačného komplexu. Zastupiteľstva sa zúčastnili predkladatelia návrhu, ktorí sa pokúsili odpovedať na otázky v súvislosti s projektom. Toto nové centrum by sa skladalo z dvoch častí, skrytej plavárne a krytej ľadovej plochy. Rozmery bazéna by boli 25x12 metrov. Viacero poslancov vytvorilo názor, že toto je pri súčasných podmienkach nepriateľné, na čo predstavitelia predkladateľskej firmy prislúbili, že návrh prepracujú na bazén s rozmermi 33x25 metrov. Rozmery kloziska by mali byť 56x26 metrov. Avšak tento projekt v sebe zahŕňa zbúranie časti hlavnej budovy termálneho kúpaliska, čím by sa vytvorila veľká jednotka Komárňanské termálne kúpalisko plavárňa klzisko. Komplex by mal byť vybudovaný na priestranstve medzi športovou halou a termálnym kúpaliskom. Väčšina poslancov je presvedčená o tom, že by bolo dobré, ak by sa v Komárne vybudoval nový športovo-rekreačný komplex, avšak potrebné je preveriť finančné možnosti takého komplexu. Ako odznelo, výstavba takéhoto komplexu, jeho naprojektovanie, ako aj cena samotného pozemku, je približne 6,1 milióna eur bez DPH. Z DPH by to bolo 7,3 milióna eur.
Ak by mesto chcelo dať naprojektovať, realizovať a aj prevádzkovalo tento komplex vlastných zdrojov, tak by muselo počítať s cenou navýšenou o daň z pridanej hodnoty. Ak by však vytvorilo SROčku, tak by bola cena bez dane. Väčšina poslancov to vidí tak, že je to veľmi rizikový projekt, keďže mesto nemá voľné zdroje peňazí. Képviselők többsége úgy látja, hogy ez egy rizikós dolog, hisz a városnak nincsenek szabad forrásai, tehát körülbelül 6 milliós hitelt kéne felvenni. Znamená to, že by muselo zobrať úver vo výške 6 miliónov eur a pri súčasných okolnostiach by to znamenalo, že v blízkej budúcnosti by v Komárne nebolo možné zrealizovať žiadnu inú investíciu, iný rozvojový plán. Ďalším veľkým otáznikom je samotné prevádzkovanie komplexu. Zo strany zástupcu dodávateľskej firmy odznelo, že mesto by ročne muselo dotovať jeho prevádzku sumou približne 400 tisíc eur. Ak k tomu pripočítame splátky úveru, tak by mesto muselo na tento účel vynaložiť ročne približne 1 milión eur. V každom prípade v prvom kole musíme rozhodnúť o tom, či tento projekt chceme alebo nechceme. Na tomto zasadnutí sa nezrodilo rozhodnutie. O projekte budeme ďalej rokovať 3. apríla, kedy budeme mať k dispozícii vypracovaný projekt podľa nových parametrov. A v každom prípade musíme najprv rozhodnúť o tom, či áno alebo nie. Ak áno, tak sa do toho musíme čím skôr pustiť. Musíme požiadať o úver a rozhodnúť o tom, či by to malo prevádzkovať mesto alebo SROčka. Ak však padne zamietavé rozhodnutie, tak sa musíme zamyslieť nad tým, ako budeme ďalej prevádzkovať relatívne spustnutú krytú plaváreň a termálne kúpalisko.